prvom rade, keď prídu skúšky, hlavne čo sa týka financií, lebo diabol ťa bude skúšať. Ty potrebuješ vedieť, že keď je čas dávať, tak dáš. A keď je čas brať, tak bereš. Keď je čas prijať, tak prijať. Nebuď chrumkavá, že ja si to zaplatím sama. Ne. On to zaplatí za teba. A keď príde čas na to, že si platíš niečo sama, tak tomu čašníkovi ten tringelt dáš. Keď máš niečo navyše, tak na tú charitu dáš. Príjmanie a dávanie ide ruka v ruke. Peniaze sú tok. A ty keď dávaš do toho emócie toho, že ho nedám, lebo nebude dostatok pre mňa, no tak čo? Tak nikdy nebude dostatok pre teba. Keď vyslovene budeš dávať z toho postoja, že je o teba vždy postarané, že Boh ťa miluje a vždy sa o teba stará, samozrejme nemíňaj na čoviny. Keď ideš do Zary, tak nepotrebuješ mať 5 farieb toho trička. Keď naozaj si máš niečo dopriať, čo bude mať hodnotu, ísť na tú masáž, čoho sa budeš cítiť dobre, tak si to zober. Skúšky medzi dávaním, pracovaním, pracuj na sebe. Rob tie kroky, ktoré môžeš spraviť. To není len o tom, že proste sedíš a manifestuješ. Ty reálne musíš urobiť určité kroky k tomu, aby si dosiahla to, čo chceš. Neznamená, že sa teraz musíš zodrať. Potrebuješ sa napojiť na svoju ženskú stránku, na svoj magnetizmus, na to príjmanie a nehať si tie príležitosti prísť k tebe. Potrebuješ vedieť, čo chceš a jak sa chceš pri tom cítiť. A ten vesmír ti to proste dá. Ty keď sa dáš naozaj do tej tvojej ženskej energie a spojíš tú svetlú s tou temnou stránkou so sebou, začneš byť taká magnetická, že peniaze za tebou budú chodiť prostriedkom, čo by ťa v živote ani nenapadlo, že sa stane. Ale na to, aby si sa tam dostala, musíš taktiež vedieť dať. Uvidíme sa v ďalšom videu. Čau!